Dnes ti ukážem, ako na správne predkopávania, ako ich správne previesť. Že dnes ti ukážem, ako na správne prevedenie predkopávania, ako sa správne nastaviť na stroj a vlastne ako to robiť správne, aby si neublížil. Najprv dávaj pozor na to, aby celé stehná boli podopreté. Hej? Čiže nesmieš sedieť moc vpredu. Ďalšia vec je, aby ste tieto valčeky mali počas celej doby na holení. Predkopávania majú ísť plynule a žiadne vykopávania zbytočné. Dobre. Asistentka. Dobre. A dávajte pozor na to, aby ste sa zbytočne nenadvihovali z toho stroja, ale pekne sa pripevnite, držte sa stroja, konštantná rýchlosť aj